Všetky tieto formy, tie spodné svety, tí archonti, všetky tieto bytosti, oni sú veľmi silné, ale strašne silné. Ja som tam bol, mne sa to raz stalo presne, že som sa prepadol v meditácii, v hlbokej meditácii som sa práve dostal, zase som vnímal úplne živo, jak teraz, keď som tu, alebo ešte živšie. Cítil som to, dostal som sa do tých úrovní, tých astrálnych úrovní, kde tieto formy života sú. Lenže tieto formy života netvorí ten zdroj, my ich tvoríme my. Lebo my otočíme tú energiu, ktorú my získavame zo zdroja, proti sebe, tým, že začneme veriť nejakým hlúpostiam, začneme veriť tomu, že existuje mimo nás, my začneme hrať tú hru, že existuje niečo, čo by nám vedelo ublížiť. Na základe toho my túto energiu zo zdroja otočíme proti sebe a z tejto energie, lebo to je spojenie myšlienky s emóciou, hej? Všetko v našom živote vzniká na základe spojenia myšlienky s emóciou. Preto sa mnoho ľuďom nedarí žiť taký život, aký chcú, lebo oni si myslia, že keď budú myslieť pozitívne, že sa im niečo v živote zmení a to je veľmi naivné, pokiaľ ja nebudem cítiť zodpovedné emócie tomu pozitívnemu mysleniu. Hej? Musím vždy spojiť myšlienku s emóciou. Nemôžem ja myslieť na to, že chcem sa uzdraviť, ale cítiť sa zle. To sa nedá, lebo tá realita jednoducho sa vykresluje na základe toho, ako sa ja cítim a ako myslím. Musí to byť vždy spojenie myšlienky s emóciou. Takže ak ja chcem byť zdravý, musím sa cítiť ako zdravý človek. Keď chcem byť milovaný, keď chcem, aby mi prišiel ideálny vzťah, musím ja cítiť lásku, neurofyziologicky zase musia tam byť tie hormóny, tie látky, aby som to ja vyžeroval, aby som sa na takú realitu naladil. Hej? Preto aj Neville Goddard napríklad vždy hovoril, že the loveless will never find love. Hej? Že ľudia bez lásky nikdy nenajdu lásku. To sa nedá. Musíme ju objaviť v sebe a potom sa na to dokážeme naladiť. To je to isté, ako keby som ja teraz chcel vnímať realitu lásky, počúvať rádio, kde sa vysiela láska, ale ja sa odmietam na to rádio lásky naladiť a ladím sa na rádio, kde sa vysielajú nešťastné vzťahy a len trápenie. No tak jasné, že nemôžem počuť tú vlnovú dĺžku, tú frekvenciu toho rádia tej lásky a ten život je vlastne taký istý, hej. Až keď ja sa naučím cítiť a myslieť zodpovedne tej láske, že sa cítim, že som v tej láske, vtedy sa mi to začne v tom živote ukazovať. Ja toto ľudí teda učím. Napríklad jeden kamarát, ktorý mi bude pomáhať, tak jemu dlžili peniaze, hej, pár tisíc eur a on si tak povedal, že no tak ako, hej, ešte sa mu vysmiali, hej, niekto ho proste okradol a ja mu hovorím, počúvaj ma, vieš, že ťa tieto veci učím, aplikuj to. Hej? O to ide, že to aplikovať v praxi, nie že tu to len počúvate niečo, to treba vykonať. Hej? To je to isté ako počúvať niekoho, ako cvičí, hej, fyzicky a mne nejdu svaly. No lebo necvičíš, hej? No, kamarát, tento je fakt šikovný, on to spravil, fakt to vidím. Kto je šikovný, kto si dá tú námahu, že to ide trénovať, tak to proste zafunguje vždy. Čo spravil? Napriek tomu, že mu teda napísali aj maily, čo si on myslí, aj že mu vrátate peniaze, že to nemyslí vážne, tak ja som mu povedal, počuj ma, ignoruj, hej, že musíme sa naučiť jednu vec, keďže my sme tvorcovia reality, tak ona vychádza z nás a záleží to od nášho nastavenia, od našich presvedčení. Takže ja som mu presne toto vysvetlil, že počuj ma, ty si netvor tu na, že oni sú nejaký problém. Nie. Lebo ako náhle my toto spravíme, tak my vlastne odovzdáme tú svoju moc. My otočíme tú energiu zdrojovú proti sebe a potom my sa na niekoho hneváme. A ten náš hnev, na čo nás hladí? Teraz som to hovoril. Emócia, myšlienky, ako sa cítime, to sa nám ukazuje. Takže ja nemôžem byť na niekoho nahnevaný a očakávať, že sa mi niečo zmení. Hej. To je ako proste, ja budem piť jed a očakávať, že jemu sa niečo udeje. Hej. Takže musíme pochopiť, presne, on to spravil kamarát, povedal som mu, zaspávaj v predstave, že ti tie peniaze vrátili a vlastne žiadny hnev, nič. Precíť úžasný pocit z toho, hej, že to proste ten pocit, ako by si sa cítil, keby si tie peniaze mal naspäť. Do pár dní mu tie peniaze poslali na účet. A on im nenapísal, on nič nespravil. Hej? A teraz rozum povie, že no počkaj, ale toto není možné, hej, alebo to by sa aj tak stalo, hej, že však ako to je náhoda, alebo nejak. Ale to iba preto, lebo my sme učení nerozumieť tomu, že máme tu moc nad svojim životom a neexistuje sily mimo nás, ktorá by nám niečo vedela v živote urobiť. My musíme si prevziať tú zodpovednosť a pochopiť, že to, ako ja myslím, to, ako sa ja cítim, v akom pocite každú jednu noc zaspávam, mi tvorí realitu.
Nemôžeme napríklad zaspávať v nepriaznivých pocitoch a cítiť sa ako neúspešný človek, keď chceme, aby sa nám v živote darilo. Pretože posledný pocit, v ktorom my zaspávame, ten sa nahráva do tej nervovej sústavy. Naša neuroendokrinná sústava toho tela, ona si zapamätáva tento pocit, vytvárajú sa siete neurónov, lebo nervová sústava funguje tak, že aby si niečo zapamätala, potrebuje emóciu, pretože emócia je chemická reakcia v tom tele, ktorá urobí zápis. Keď máme hard disk, tak hard disk tiež potrebuje niečo, čo spraví ten zápis na tom hard disku. A v našom tele je to tá emócia, preto tá emócia je veľmi dôležitá, hej? Preto nefungujú afirmácie, nefunguje pozitívne myslenie, pokiaľ ja sa tak necítim zodpovedne tým afirmáciám a tomu pozitívnemu mysleniu. Takže keď toto pochopím a rozumiem, hej, že si viem takýmto spôsobom teda čokoľvek zmeniť, hej, ja vám môžem povedať x takýchto príkladov, čo som aj na svojom živote, ale aj na živote ľudí. Ja nikoho nenazývam klientom napríklad, pretože pre mňa je každý kamarát, hej. Ja nikomu nerád vykam, ja tam vnímam tú oddelenosť. Vtedy, hej, že to proste tak sme v spoločnosti naučení, že v tých spodných centrách režim prežitia, vnímame tú oddelenosť od každého. Ja to nemám rád, hej. Ja sa skôr vnímam s každým, že som proste, že som to ja, lebo vravím, zase môže to znieť divne, ale z toho pohľadu tej neurobiológie naozaj ten mozog, keď začne úplne inak fungovať, aj to telo, tak my takýmto spôsobom začneme vnímať ten svet. A je to nádherne, to krásne, keď nemáme okolo seba proste problémy, starosti toľko, vychádzame s ľuďmi lepšie, lebo si naozaj si uvedomíme, ja som to x-krát skúšal, keď sa mi nepáčilo, ako som sa k niekomu zachoval, alebo on ku mne, tak som vždy si treba všimnúť, že keď k nám niekto nejako sa zachová, tak treba ísť naspäť v sebe, v predstave, ako som si ja predstavoval toho človeka. A aký vnútorný monológ som viedol o tom človeku, tú našu situáciu. Hej, idem sa stretnúť so šéfom v práci alebo niečo, on na mňa nahúka. Garantujem vám, že vždy, keď sa vrátite retrospektívne do minulosti v sebe, v svojej hlave, tak zistíte, že to, čo sa stalo, bolo to, čo sa odohralo vo vás vnútri. Preto aj Albert Einstein povedal, že predstavivosť je vlastne predpremiéra fyzických udalostí v živote. Lebo aj kvantoví fyzici, on sa tiež zaoberal aj tou kvantovou fyzikou a jednoducho každý, kto tomu začne trochu rozumieť, zistí, že tá realita reaguje na našu predstavu, že tá realita je vlastne výsledkom našej predstavy a presne toto učil aj Neville Goddard, že my sme v skutočnosti tou predstavivosťou. Pretože ja som si tiež niekedy myslel, že keď sa ja dostanem akože do tých astrálnych svetov a astrálnych úrovní, hej, že aké super a toto, to je všetko ako keby detské pieskovisko, hej. Aj táto realita, všetky svety, to si vlastne my vytvárame sami na seba, ako toto božské vedomie, to neobmedzené vedomie, my si vytvárame tieto hry a v nich sa chodíme ako deti hrať. A my keď pochopíme, že to sú všetko hry, tak ich potom vieme aj lepšie hrať. Preto som aj na začiatku hovoril, že ja som prešiel veľmi veľa počítačových hier a veľmi mi to pomohlo aj chápať tú realitu, že keď si uvedomíme, že to naše telo je v podstate ako počítač, ktorý len prekladá jednotky a nuly a vyhodnocuje a vytvára nám takisto ako grafická karta a obrazovka nám vytvára ten obraz, ktorý vidíme, tak takisto ten mozog takisto prekladá len informácie, elektrické impulzy, ktoré my potom vnímame ako tento nádherný svet alebo ako ten astrálny svet. V podstate my nemusíme mať fyzické telo, aby sa nám interpretovala tá realita a môžeme vnímať rôznymi inými spôsobmi, lebo ono to súvisí aj v tele to nazveme, ten neuroendokrinný systém, ale v tých rôznych zase kultúrach sa to nazýva ako čakry alebo energetické centrá. Tieto energetické centrá, oni fungujú na rôznych úrovniach vedomia, že cez ne sa vlastne vytvárajú všetky svety a my si ich zažívame rôznymi spôsobmi, ale oni existujú aj bez toho fyzického tela. Zase iné vrstvy, iné úrovne, takže aj keď nemáme to fyzické telo, tak takisto môžeme vnímať rôzne reality, rôzne svety, môžeme proste tento svet, v ktorom my existujeme, sú aj z pohľadu tej kvantovej fyziky zase nekonečné množstva paralelných svetov, realít. Ja som bol v stavoch, kedy som vnímal simultálne naraz rôzne svoje životy, napríklad iné životy, ja ich nenazývam minulé životy, pretože z pohľadu aj tej fyziky čas neexistuje, je to zase len dohoda, ktorú si my vytvárame na to, aby sme sa vedeli lepšie orientovať, ale v skutočnosti všetky tie životy existujú naraz.
my existujeme ako vedomie v nich naraz, ale môžeme si to predstaviť ako knižku. Keď máme knižku a v knižke máme povedzme 500 strán, tak my teraz ju máme otvorenú iba niekde. A teraz ja si čítam to, čo je na strane 255, ale to neznamená, že na všetkých ostatných stránkach tam nič nie je, hej? Takže v podstate takto vyzerajú aj tie životy a celá tá realita, že môžeme si to predstaviť ako nekonečnú knihu kde je nekonečné množstvo strán a jednoducho všetky existujú naraz ako tie stránky v tej knihe a iba ja ako vedomie, čo mu teraz venujem pozornosť, tak iba to si zažívam. Čiže ak pochopím, že to závisí teda od toho môjho stavu, tak potom naozaj zistím presne to, čo Neville povedal, že diabli a satania, teda všetko zlé, vzniká iba z mojej vlastnej neochoty prevziať zodpovednosť za svoj život. Keď ja si toto uvedomím, keď ja si dokážem prejsť cez tú masku toho ega, ktoré chce hľadať vinníka a príčinu niekde mimo seba, keď ja toto dokážem urobiť, tak áno, je to zo začiatku, môže to byť náročné, ale je to to najlepšie, čo môžeme spraviť, pretože zistíme a objavíme naozaj cez to srdce v sebe tú absolútnu slobodu. Ten zákon tej absolútnej slobody, z čoho všetko vzniká a preto všetky tieto formy týchto bytostí, tie temné bytosti, tie archonti, oni majú obrovskú moc, ale ich moc je vždy iba limitovaná tým, koľko energie my im dáme, pretože je to náš vlastný výtvor. Neville Goddard, keď mal ten sen, ktorý som spomínal, kde tiež tú obrovskú zrudu stretol a teda nazvala tú krásnu životnú energiu, že matkou, tak on pochopil, že on musí precítiť, on spravil presne to isté, čo ja v tom sne, keď som tú najhoršiu oblodu objal a ona sa zmenila naspäť na tú lásku. On spravil toto isté a týmto si musí každý človek v živote prejsť, aby pochopil, že všetko to zlé, čo v živote kedy vnímal, je jeho vlastný výtvor. A keď dokážeme, o tomto sa píše aj v Biblii, hej, že to je tá skutočná, ja to viem po anglicky, takže neviem teraz to preložiť, ale to je to skutočné, keď my si uvedomíme, že všetko to zlé bol náš výtvor a my to vlastne príjmeme, tú zodpovednosť naspäť do vlastných rúk, a my dokážeme v tej láske rozpustiť všetky tieto temné formy, ktoré sme vytvorili tým, že sme túto krásnu čistú energiu zo zdroja otočili proti sebe a tú energiu, ktorú začnete cítiť, ktorá sa vám vráti, je niečo neskutočne nádherné. Mne sa to stalo presne tiež v tomto sne. Neville to takisto popisoval, že on zrazu cítil nekonečnú moc nad všetkým všade, že je všetkým, lebo on prestal vnímať tú oddelenosť. Je to zásadná skúška, ktorú si každá bytosť musí prejsť, aby sme pochopili, že tu skutočne nie je nič len my, len ja som. A ja som je všetkým. A keď som všetkým, tak ja nemám k žiadnej svojej časti odpor. Hej. Nevnímam žiadnu svoju časť ako problém. A potom sa vlastne naozaj všetko to, tá temnota môže znovu pretransformovať na tú krásnu tvorivú energiu lásky, ktorou v skutočnosti sme. Hej? Len sme jednoducho zapadli do tých ilúzií a tieto formy, práve tie spodné svety, oni majú veľmi veľa spôsobov, ktorým sa nás snažia udržať v tej ilúzii, že oni sú mimo nás, ale oni nemajú svoj zdroj energie. Jediný ich zdroj energie sme my, lebo my otáčame energiu zo zdroju, ktorou sme proti sebe, živíme tento svoj výtvor. Tá energia sa tam akumuluje, čím viac jej dáme, tak mimochodom vznikajú všetky sekundárne božstva, hej, vo všetkých kultúrach, v histórii, nemusím konkretizovať, ale všetky božstvá, ktoré si vytvoril človek, vznikajú týmto spôsobom, otočením zdrojovej energie proti sebe a teraz táto energia začína berať formu, pretože títo ľudia, my sme veľmi silné bytosti, hej, my tvoríme z tej zdrojovej energie, cez tie myšlienky, cez tie emócie, my dokážeme čokoľvek, lebo zákon absolútnej slobody, my sme si sami dali tú slobodu a že si ju môžeme otočiť proti sebe tú energiu, začneme si tvoriť takéto formy života, môžu to byť rôzne božstvá, ktoré začnú žiť z tejto energie a oni sú potom sakra silné a fungujú pre každého, kto im verí. Ale ako náhle niekto pochopí, hej, preto z histórie generácie, hej, a rôzne rodové línie pred nami a ľudia, ktorí živili tieto formy tých božstiev, tak oni majú obrovskú moc, lebo proste mnohé bytosti, mnohé duše, hej,
tisíce, milióny živili z tej zdrojovej energie takéto nejaké formy života, ktoré nemajú tú svoju energiu, lebo my sme ich vytvorili sekundárne, hej, že my sme vytvorení zo zdroja, my sme tým zdrojom a my sme si vytvorili tieto ďalšie formy života, hej, vedomia, ktoré vlastne žijú z nás. A ak my pochopíme, že všetko to príjmeme a prestaneme vnímať, hej, čo sa dá vravím len zase v tom, keď sa dostaneme do toho srdca a vyššie, do tých energetických centier, tých vyšších, tak my začneme, čím vo vyšších centrách sme, tým vlastne vnímame väčšiu jednotu. Mne sa napríklad podarilo dostať po 12. centrum, kde som vnímal nič, hej. Ja neviem, koľko ich je, to neviem z istotou povedať, ale v tom 12. nebolo nič, hej, absolútne nič a vtedy som, že to tak asi keď nič není, tak asi, hej, že asi to som ja som, lebo nič neexistuje. Proste absolútne nič a v tom ako keby jednom jedinom bodíku je všetko, ale zároveň nič. Hej? Že vnímame, že sme všetkým, čo kedy existovalo, nielen vo fyzickom svete, hej? V rôznych paralelných svetoch fyzického sveta, v rôznych astrálnych svetoch, v iných svetoch, na ktoré nemáme názvy. Jednoducho zistíme, že všetko sú to fakt len pieskoviska, na ktorých sa chodíme hrať a že sme len tým vedomím, ktoré stále hrá tu nejakú rolu. Hej. Ja som ten Martin, alebo ja som nejaký reptilián na inej planete, alebo ja som nejaká iná forma vedomia, hej, v nefyzickom svete, lebo aj to som si už zažil jednoducho, že dokážeme existovať aj bez takto, ako poznáme fyzických tiel v iných realitách. Zase môžeme si to predstaviť ako vlnové dĺžky, hej, ako rádiové vysielania. No a my nakoniec zistíme, že tou jedinou skutočnou realitou je predstavivosť, ktorou sme a v nej existuje všetko. Predstavivosť je neobmedzená a predstavivosť, v nej máme ten absolútny základ tej absolútnej slobody, lebo predstaviť si môžeme čokoľvek. Hej, predstavivosť nemá hranice. Zase aj Einstein to povedal. Predstavivosť je oveľa dôležitejšia ako vedomosti, pretože vedomosti sú obmedzené, ale predstavivosť obsiahne celý svet. Všetko. A kto si to neuvedomuje, kto si myslí, že je niečím, tak samozrejme preberá tú zodpovednosť na seba, že bude limitovaný tým, čím sa vníma. Lebo to neobmedzené vedomie sa vždy limituje, keď na seba zoberie nejakú formu. Hej? Človek je veľmi slabá bytosť. Človeka zožerú tieto temné formy života. Ale keď ja pochopím, že pozor, ja nie som človek, ja som tvorca týchto foriem života, a zoberiem si zodpovednosť naspäť za tieto formy života, že som si ich ja vytvoril a precítim, že to dokážem, že precítim k ním tú lásku, bezpodmienečnú lásku a že to proste v sebe spracujem, tak sa mi tá energia vracia a zisťujem, kým som. Že som to nekonečné, neobmedzené vedomie.